Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetín. Začínam novú kapitolu menom Vety. A túto kapitolu začínam tipmi. Ukrajinčina má 33 písmen. A okrem tohto písmena, pretože slova s týmto písmenom sú zriedkavé, A, B, V, G, to je nejaká čiarka, neviem čo to je, A, B, V, G, D, I, J, J, E, J, Ž, Z, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, F, H, C, Č, Š, Š, Č. To je, dá sa povedať, meký znak, zmekčuje predchádzajúcu spoluhlásku, ju, ja. Máme tu ďalej pozdravy, privit, ni, to je pozdrav pre priateľov, rodinu, deti, dobrý ránok, dobré ráno, dobrý deň, dobrý večer, do pobačenia, dovidenia. Keď sa chceme spýtať na meno, môžeme sa spýtať, jak vás zvaty. Odpoveď potom bude mene zvaty. Alebo jak vás zvuť, mene zvuť. Ako sa máš, jak správy. To sa používa vtedy, keď sa chceme spýtať, ako sa niekto má. Toto očakáva dlhá odpoveď. Mám sa dobre, ďakujem, že ste sa spýtali. Išiel som do dediny včera a neoverite, koho som stretol. Alebo môže byť, jak ty, vy. To sa pýtame na pocity, ako sa niekto cíti. Teraz niečo o kultúre, usmievanie a pocity. Tam sme si už pomenuli na tú otázku, ako sa máte, sa očakáva dlhá odpoveď a keď sa to spýtate, tak by ste mali počúvať, čo vám ten človek povie. Keď to neurobíte, to sa považuje za nevychované. Ukrajinci sa menej usmievajú ako Američania a ľudia v západnej Európe. No a neusmievajú sa nie kvôli tomu, že by boli smutnejší, ale sa im to zdá byť také zvláštne, aby sa usmievali, keď nakupujú, idú po ulici alebo robia normálne denné veci.